Hele, dneska som dal trocha ďalej toto, aby tam voda tiekla. Poviem vám, je to ťažké jak svinia. Skoro to váži nejakých, by som mal povedať, 70-80 kg. Fuj, prasce. A ešte toto musím robiť sám a nikto sa neprihlásil. No prele, aj auto. Tam auto teraz preslo. Ja som to nabok, ale fotný vozík nemám. Toto je, neviem, 70 kg, napíšte mi do komentárov, koľko to môže mať kilo. Tak je jedno. A ešte tam bol teda guma. A ešte tam je predok časti a vozidla. Kto toto navrhol, prdel? Toto už ja nezvládam. Ja sám to nezvládam. Potrebujem nejaký hak, teda navíjak. A to je podľa mňa asi skoro všetko, uvidím. Takže